Ďakujem Slávke za slovo. Prajem vám všetkým krásny deň a zároveň ďakujem organizátorkám, že nás pozvali a že dali tejto téme priestor. Moja téma sú štatistiky. Štatistiky o potravinovom odpade, o tom, ako to vlastne vyzerá jednak na Slovensku aj celosvetovo. A teda, ako som spomínala, som veľmi vďačná za priestor pre túto tému, pretože myslím si, že téma plýtvania potravinami nedostáva taký priestor a nie je taká populárna v rámci témy Zero Waste. Poznám to sama na sebe, pretože predtým, než som sa dostala do free foodu, tak som túto tému skoro vôbec neriešila. Vôbec som si neuvedomala, že je to nejaký možno až ekologický problém a katastrofa. A možno jediný taký spojitko s plýtvaním potravinami je z detstva, určite to všetci poznáte, keď vám rodičia alebo starí rodičia hovoria, musíš tu dojesť, deti v Afrike nemajú čo jesť a ty tu nechceš to dobré jedlo, ktoré sme ti pripravili. A s týmto sa stretávam vlastne aj na rôznych akciách, keď sa rozprávame s ľuďmi o tom, ako vnímajú problematiku plýtvania potravinami, že reagujú väčšinou tak, že my doma neplýtváme. Strašne sa hnevajú na reštaurácie, hnevajú sa na obchody, koľko sa plýtva vlastne tam, ale nejako bytostne sa ich ten problém nedotýka. A to je určite veľká škoda, že si to teda neuvedomujeme. Práve tieto štatistiky aj mňa veľakrát šokovali a pritiahli vlastne k Free Food, k tejto organizácii, pretože keď vidíte, alebo keď sa rozprávame o témach, ako ja neviem, ako sú plasty, odpady, tak to si všetko nejako vie vysvetliť, prečo si dávam tú zeleninu do nejakého sáčku, pretože plastov je zlé, samozrejme, ale nejako potrebujem. Ale to, že si kúpite za peniaze, ktoré ste zarobili, nejakú potravinu, donesiete si ju domov a potom ju vyhodíte, lebo nestinete, znevate na ňu chuť. Už z akéhokoľvek dôvodu to mi príde ako strašný nonsense. To mi veľakrát udrelo vlastne pri videní týchto štatistík, že toto je naozaj ultra nezmysel, čo sa v našej spoločnosti deje. Takže moja prezentácia je hlavne o tom, aby sa vás možno trošku šokovala a ukázala to, že je to veľmi veľký problém, je to veľmi veľký ekologický problém. V rámci potravín panuje taký názor celosvetovo, že máme nedostatok potravín. Do roku 2050 by sme mali zvýšiť našu produkciu, ak chceme uživiť našu rastúcu populáciu o 60%. Aktuálne na svete hladuje 1 z 9 ľudí, dokopy je to 870 miliónov ľudí celosvetovo. A tu prichádzame k prvému nezmyslu, že aktuálne množstvo potravinového odpadu, ktoré vyprodukujeme, by dokázalo nakrmiť všetkých 870 miliónov ľudí 4-krát. Jedna tretina potravín, ktoré sa na svete vyprodukujú, sa na náš tanier ani nedostane, alebo skončí v koši a predstavuje to 1,3 miliardy vyhodených potravín. Pri symboloch, ktoré vidíte, sú nám napísané alebo uvedené percentá v jednotlivých tých skupinách, koľko sa vlastne z danej skupiny potravín vyhodí. Ako vidíte, najhoršie je na tom ovocia, zelenina a ľuzoviny a koreňová zelenina. Možno, aby ste si vedeli lepšie predstaviť, čo tieto čísla znamenajú, tak napríklad pri jabločku vidíte, že 45% ovocia a zeleniny sa vyhodí. Je to ako keby sme ročne vyhodili 3,7 miliardy jablok. Pri takých zemiakoch je to napríklad 1 miliarda sáčkov čipsov. Čo bolo pre mňa najšokujúcejšie číslo, je práve to mäso, pretože síce percentuálne to nie je až tak veľa, tých 20%, ale vyhodené mäso sa rovná tomu, ako keby sme zabili 75 miliónov kráv ročne a nikdy ich nezjedli. Vyhodené potraviny sa dajú kvázi merať vo finančnej hodnote a na vrchu toho ľadovca, ktorý my vidíme a ktorý je nejako štatisticky zmeraný, je
teda číslo 990 miliard dolárov. To je hodnota potravín, ktoré sa ročne vyhodia. Pod tým však vidíte 5 symbolov, ktoré hovoria o stratách. Na pôde, na vode produkujeme vlastne potravinovým odpadom emisné skleníkové plyny, pardon. Vylesňujeme a tým, že plytváme potraviny a že sa stále ako keby zvyšuje dopyt po potravinách, narastajú aj ceny, ktoré robia vlastne potraviny nedostupnejšie pre chudobných ľudí. Keby potravinový odpad bol štátom alebo ekonomikou, umiestnil by sa na 3. mieste v produkcii CO2 skleníkových plynov. Je to 3,5 miliardy tón produkovaných ročne a tvorí 8% svetovej produkcie CO2. Keby sme znížili náš potravinový odpad len o 50%, aby ste si vedeli predstaviť v porovnaní napríklad s autami, tak by to znamenalo, že 2 roky by v Európe nejazdilo žiadne auto. Čo sa týka vody, 25%, alebo teda 1/4 vody používanej v poľnohospodárstve je použitá práve na vyprodukovanie potravinového odpadu. 45 biliónov litrov, sú to také čísla, ktoré možno vám až nič nehovoria, vôbec si to neviem predstaviť, preto je tam možno ten príklad uvedený, že je to ako keby trikrát objem Ženevského jazera. A znovu, keby sme znížili potravinový odpad o 50%, tento objem vody by predstavoval trikrát ročnú spotrebu vody Číny. Takisto plýtvame pôdou, v ktorej pestujeme či už ovoce, zeleninu alebo nejaké potraviny. A vyplýtvaná pôda alebo použitá pôda na to, aby sme vyprodukovali potravinový odpad, je väčšia ako Čína. Tu prichádza otázka, či je to vina. Lebo to ľudí zaujíma, keďže predpokladám, že nikto z vás neplýtva doma, nikto žiadne potraviny nevyhadzuje. Kto je teda na vine? V tejto tabuľke vidíte práve percentuálne rozloženie toho, ako ktorý článok v reťazci plýtva. Čiže z zelenej časti vidíte práve spotrebiteľov, potom následuje spracovanie, preprava, obchod a nakoniec je to produkcia, alebo prvá je produkcia. A je obrovský rozdiel medzi krajinami alebo regiónmi vyspelými a rozvíjajúcimi sa. Vidíte, že na západe alebo vo vyspelých ekonomikách je ten podiel spotrebiteľov o mnoho vyšší a tvorí prevažnú väčšinu toho odpadu. Zatiaľ, čo v rozvíjajúcich krajinách sú to práve pestovatelia alebo chyby najviac nastávajú pri preprave a pri skladovaní potravín, teda ani sa k tomu spotrebiteľovi nedostanú na to, aby mohol teda plýtvať. Pozrime sa do Európy. V Európe, ktorá sa teda týka nás, sú spotrebitelia zodpovední za 52% potravinového odpadu. Toto číslo, myslím, že som ešte nestretla Slováka, ktorý by na to reagoval, že to nie je teda možné, že na Slovensku určite sa neplýtva polovicu odpadu netvoria domácnosti. Môže to a nemusí to byť pravda. Štatistiky sú veľmi také triky, pretože na tomto obrázku vidíte 5 štúdií, úplne z vášho pohľadu vľavo. Je štúdia Food and Agriculture Organization, ktorá patrí vlastne pod Spojené národy, ktorá práve hovorí o tých 52%. Ale keď sa pozriete do ostatných tých štúdií, tak tie percentá sú odlišné a pre domácnosti sú nižšie. Európska únia je teraz vlastne v štádiu, kedy sa snaží vytvoriť jednotné štatistiky pre každú krajinu. Tento obrázok je, veľa na ňom nevidíte, ale podstatné sú farby, pretože tie ukazujú, ktorá krajina má relevantné dáta v danej oblasti tých štatistík. Červenou šípkou je označené Slovensko a ako vidíte v šiestich, proste vo väčšine časti tých reťazcov nie sú dostupné žiadne dáta.
Čiže veľa vám dnes o slovenských štatistikách, alebo číslach nepoviem, pretože na Slovensku ešte nebola vytvorená štatistika, ktorá, na ktorú by sa dalo spoľahnúť. Asi najlepšie je na tom Anglicko a Holandsko, ktoré majú tak najviac tých relevantných dát. Keďže v Európskej únii sa tejto téme teraz naozaj venujú a vytvorila sa vlastne Európska platforma na boj proti plytvaniu potravinami, začínajú sa tam diať nejaké kroky, dohodlo sa teraz vlastne, že do roku 2030 by sa mal potravinový odpad znížiť o polovicu, tak už aj Slovensko sa muselo zaaktivizovať a bolo do toho trošku vťahnuté. Takže ministerstvo pôdohospodárstva sa minulý rok rozhodlo urobiť prieskum. A keď si prečítate ten text, mňa v ňom najviac pobavilo slovo prieskum na nie veľkej vzorke a bol veľmi ovplyvnený letnou sezónou. Čiže urobil sa síce nejaký prieskum, ale ten prieskum je nám asi na nič. A v zásade sme v ňom nič zistili, len to, že veľa plýtvame ovocím a zeleninou, ale je to vlastne preto, lebo je leto. Takže tento prieskum asi dopadol trošku neslávne. V poslednom odstavci vidíte číslo 52 tisíc tón potravín nemuselo byť na Slovensku vyhodených. Štatistika alebo dáta, ktoré uvádza Slovenská agencia moderného obchodu, hovoria o úplne inom čísle. A to číslo je 0,86 milióna tón potravín ročne vyhodených na Slovensku. Čiže máme 860 tisíc tón versus 52 tisíc podľa ministerstva pôdohospodárstva. Takže asi všetci veríme a dúfam, že tie štatistiky sa trošku vyjasnia a urobia sa poriadne, aby sme vedeli, v ktorých oblastiach treba pracovať najviac a čo sú naozaj tie dôvody. Trošku presnejšie sú štatistiky obchodných reťazcov. Za rok 2016 5 obchodných reťazcov vyhodilo 15 tisíc tón použiteľných potravín. Viem, že v roku 2017 všetky reťazce okrem Teska odmietli zverejniť svoje štatistiky o plytvaní, čo je určite veľká škoda a naše združenie sa určite bude zasadzovať za to, aby boli verejné tieto čísla. Všetci tvrdia, že tvoria mizivé percento. Ale teda vďaka Tesku si môžeme pozrieť, koľko reálne tento reťazec na Slovensku vyhodil, a keď teda ostatní tvrdia, že vyhazujú tiež také zanedbateľné percento ako Tesco, tak to bude zhruba rovnako. Čiže Tesco za minulý rok vyhodilo, alebo malo 3000 tón potravín určených na vyhodenie, čo 39 tisíc tón, teraz som sa zamotala, 39 tón bolo darovaných na ľudskú spotrebu a 134 tón ako krmivo pre zvieratá. Zvyšných 2800 tón bolo naozaj vyhodených použiteľných potravín. Tesco je určite jeden z obchodov, ktorý najviac dbá na to, aby ten potravinový odpad znižoval. A viem, že urobili, keďže s nimi často spolupracujeme, urobili mnoho krokov preto, aby sa čo najviac potravín a tých prebytkov darovalo charitatívnym organizáciám, aby sa teda tieto potraviny nevyhadzovali. Čiže vyzerá to tak celé veľmi čierne, ale určite sa dajú nájsť riešenia. Veľkými príkladmi sú krajiny ako Dánsko, alebo Škandinávské krajiny, alebo najviac Dánsko. Hnutím, ktoré vedie jedna super žena, Silvia Hegel. Napríklad Dánsko sa za posledných 5 rokov len občianskou iniciatívou, ale samozrejme v spolupráci so štátom, podarilo znižiť potravinový odpad o 25%, čo je super číslo, takže my sa nimi určite budeme radi inšpirovať. A chcel by som len možno na záver povedať, že každý z nás vždy ide nakupovať, keď má pozeračnú chladničke, môže si uvedomiť, že tým dôvod sa týka aj jeho, pretože každý rozhodnutí v obchode ovplyvňujete to, koľko sa tých potravín vyhodí. Či si napríklad vidíte na obrázku, zoberiete trs banánov, alebo si zoberiete 5 jednotlivých banánov a vlastne 5 zachraniteľov, niektorý ich nechce, tak už to vlastne robí krok k zníženiu potravinového odpadu.
Takže správame sa k jednu vedome a s láskou. Budem sa prídeť, mám nájsť. Dúfam, že vám budem chutiť a neprítvajme.